Predstav si svet, kde chudoba tlačila ženy k jedinej práci, ktorú spoločnosť zároveň opovrhovala aj zdaňovala. Mestá a cirkev zarábali na ich telách, no oni sami za to platili ponížením, násilím a niekedy aj vlastnou krvou. Niektoré boli predané vlastnými rodičmi, iné zlinčované davmi alebo zavraždené klientmi, ktorí odmietli zaplatiť. A predsa v archívoch nachádzam aj okamihy odporu, keď sa postavili súdom či mocným. Toto je temný príbeh stredovekých prostitútok. Pravda, ktorá je oveľa desivejšia, než si myslíš. A veru, ak máš rád stredovek, šupni odber, nech ti žiadne nové video neujde. Chudoba bola najväčší pasák stredoveku. Ženy, ktoré stratili manžela, nemali veno alebo pochádzali z rodín bez majetku, čelili realite, kde práca pre ne jednoducho neexistovala. Cechy postupne uzatvárali svoje brány, najmä po morových vlnách, keď sa pracovné miesta stali vzácnejšie a muži si strážili svoj priestor. V súdnych záznamoch z Burgundska v 15. storočí nachádzame ženy, ktoré boli súdené za drobné krádeže. Nie preto, že by boli zločinné, ale preto, že nemali inú možnosť prežitia. Mor pritom spôsobil aj nerovnováhu na trhu manželstiev. Zabil viac mužov a detí než žien, takže mnohé ženy zostávali bez partnerov a bez podpory. Veno, teda majetkový dar, ktorý rodina nevesty musela priniesť ženíchovi, sa stalo takmer nevyhnutnosťou. Jeho cena rástla a s ňou aj vek, kedy sa muži ženili. To znamenalo, že mladé ženy zostávali sami, bez práce, bez rodiny, bez perspektívy. A v cudzom meste, kde nemali nikoho, sa veľmi rýchlo stávali zraniteľnými. Mestské záznamy ukazujú, že väčšina prostitútok v nevestincoch nepochádzala z daného mesta, boli migrantky. Práve cudzie dievčatá bolo pre komunitu ľahšie označiť ako iné. Miestne céry museli zostať čisté, cudzie mohli byť obetované. A hoci niektoré sa prostitúcii venovali len dočasne, ako vedľajšiemu príjmu k práci krajčírok, tkáčok či predavačiek, stigma ich poznačila navždy. Ešte desivejšia bola cesta, keď sa žena stala prostitútkou nie z vlastnej voľby, ale preto, že ju niekto predal. Poznáme prípady, keď otcovia či manželia nútili svoje céry a ženy do nevestincov. Dievčatá, ktoré prišli do mesta za prácou, sa ocitali v pasci podvodníkov. Iné, znásilnené a zahanbené, už nemali šancu vrátiť sa k počestnému životu a prostitúcia bola jedinou cestou, ako prežiť. Mnohé pritom kombinovali viac povolaní. Predávali rukavice, plietli šály, vyrábali prilby pre vojakov. Ale peniaze z týchto remesiel nikdy nestačili. Pre mnohé tak predaj tela znamenal poslednú poistku pred hladom. No ak ženy predávali svoje telá preto, aby prežili, iní na tom zarábali celé majetky. A práve tu sa príbeh obracia k najväčšiemu paradoxu. Ich chudoba sa stala zdrojom bohatstva pre mestá, kráľov i cirkev. Pretože z biedy žien sa stal dokonale fungujúci biznis s účtovníctvom, daňami a pečiatkami úradníkov. Predstav si, že tvoje telo nie je len hanbou, ale aj položkou v mestskom účtovníctve. V stredoveku sa prostitúcia v mnohých mestách zmenila na oficiálne regulovaný biznis. Niektoré mestá či cirkevné inštitúcie priamo vlastnili alebo spravovali nevestince. Prostitútky museli platiť dane a poplatky, ako by išlo o akékoľvek iné remeslo. V Egypte za vlády mamlúkov existoval dokonca systém registrácie. Prostitútky sa zapisovali do zoznamov, aby bolo jasné, kto zaplatil dane. To, čo bolo pre ženy otázkou prežitia, bolo pre úradníkov zdrojom príjmov, úplne rovnako ako daň z obilia či z vína. V mestách Európy fungovalo niečo podobné. Magistráti či panovníci pochopili, že namiesto nekonečného vyháňania hriešnych žien sa dá na ich existencii profitovať. Niektoré bordely mali dokonca pečať legitimity. V Paríži, Avignone či Toulouse boli mestské nevestince otvorene prevádzkované, pričom sa ich výnosy prelínali so záujmami mešťanov. V Londýne bol známy Southwark, kde tzv. Stews, verejné kúpele, fungovali aj ako legálne bordely pod dohľadom biskupa z Winchesteru.
Predstav si ten paradox. Človek, ktorý kázal o čistote a hriechu, inkasoval zisk z prostitúcie. Pre ženy to však znamenalo ešte väčšiu neslobodu. Bordel sa stal inštitúciou. Prostitútky tam často nemali slovo ani o vlastných zárobkoch. Mesto či majiteľ bral podiel a ak bol farmár bordelu muž, snažil sa získať z ich tiel maximum, často brutálnym spôsobom. Práve v Toulouse sa prostitútky odvážili postaviť na odpor, najali si právnika a požiadali, aby vedenie domu prešlo do rúk ženy. Aspoň tak by sa mohli vyhnúť vykorisťovaniu, ktoré im prinášali muži. Z pohľadu úradov to však bolo jednoduché. Prostitúcia bola nutné zlo, ktoré bolo treba kontrolovať a zdaňovať. Každý výnos sa počítal. Morálka tu nehrala rolu, rozhodovali peniaze. A tak sa ženy, ktoré predávali svoje telá len preto, aby prežili, stali zrazu súčasťou veľkého ekonomického mechanizmu. Z ich biedy sa stal legálny, výnosný biznis, ktorý nikto nechcel zrušiť, pretože prinášal zisky všetkým, len nie im. Ale ak štát a cirkev na prostitúcii bohatli, kto naozaj ťahal za nitky v každodennom živote? Odpoveď nájdeme u bordel matiek, pasákov a dokonca rodičov, ktorí predávali vlastné céry. Za oponou bordelov stála vždy postava, ktorá rátala mince a určovala pravidlá. Volali ich bouts, pasáci, bordel matky, sprostredkovatelia. Mohli to byť muži, ale neraz aj ženy. A práve tieto postavy zarábali najviac. Prostitútky predávali svoje telo za holé prežitie, zatiaľ čo ich nadriadení stavali zisk na ich krvi a hanbe. Príbehy zo stredovekých miest sú šokujúco konkrétne. Londýn, rok 1385. Učeňka vyšívačstva Joan obvinila svoju vlastnú majsterku Elizabeth Moring, že ju aj s inými dievčatami nútila žiť v nemravnosti a chodiť s mníchmi a klerikmi. Inak povedané, remeselná dielňa sa zmenila na krytý bordel. A v tejto hre nešlo len o cudzie dievčatá. Niektoré bouts predávali dokonca aj svoje vlastné céry. V roku 1425 manželský pár Peter a Petronella Bednot viedol na londýnskej Grub Street bordel, biznis rodinného typu, kde zisk bol viac než rodinné puto. Tresty pre pasákov a bordel matky mali podobu verejného poníženia. Žena, ktorá bola odsúdená za baudery, mohla skončiť na pranieri, špeciálnom treste pre ženy, zvanom thew. A na posmech davu jej ešte oholili hlavu. Predstav si ten obraz. Zhromaždený dáv, výkriky, hádzanie blata a žena stojaca so zničenou identitou. Aj keď mestá a cirkev prostitúciu regulovali, väčšinou len na papieri. Skutočnú moc mali tí sprostredkovatelia. Rozdeľovali izby, vyjednávali s klientmi, brali podiel zo zárobkov a rozhodovali o živote dievčat. Prostitútka, ktorá by chcela odísť, často nemala kam. A ak bola predaná do bordelu vlastným otcom či manželom, stala sa majetkom, nie človekom. Najdesivejšie je, že v tomto systéme nešlo len o telesnú prácu. Išlo o to, komu patrí moc nad telom. Prostitútky boli vykorisťované nielen zákazníkmi, ale aj tými, ktorí ich zastupovali. A keď sa dnes pozeráme do archívov, vidíme jedno. Najväčšie zisky nikdy nepatrili ženám, ktoré niesli hanbu, násilie a choroby. Najväčšie zisky patrili tým, ktorí ich k tomu donútili. A práve tu sa kruh uzatvára tragicky, pretože to, čo pre jedných znamenalo majetok a zisk, pre iné ženy znamenalo smrť v tieni. Smrť číhala na prostitútky častejšie než na iné ženy. Boli na okraji spoločnosti, bez ochrany rodiny, bez práv, ktoré by ich chránili pred násilím. Ak sa stali obeťami, málo kto sa za ne postavil. Ich telá boli brané ako tovar a keď sa zákazník rozhodol nezaplatiť, následky mohli byť smrteľné. Oxford, rok 1299. Margery de Hereford požadovala od klienta zaplatenie za svoje služby. Muž, úradník cirkvi, odmietol. Namiesto toho vyťahol nôž a bodol ju priamo do ľavého prsníka. Margery zomrela. Všetko, čo po nej ostalo, bol strohý záznam v koronerovej knihe. Pre ňu to bol koniec. Pre históriu len poznámka na okraji pergamenu. Ešte mrazivejší je príbeh malého dievčaťa.
9-ročná Agnes Turner bola vylákaná do domu ženy menom Agnes Smith. Tam ju zatvorili a klerik Robert sa ju pokúsil znásilniť. Krik dieťaťa našťastie počuli okoloidúci, ktorí vtrhli dovnútra a zabránili najhoršiemu. Ale trest? Agnes Smith si odpíkala 3 dni na pranieri a tým to haslo. 9-ročné dieťa sa mohlo stať korisťou, ale skutočná vina padla len symbolicky na sprostredkovateľku. Takéto prípady neboli výnimkou. Prostitútky boli zraniteľné voči klientom, voči pasákom, aj voči mestským strážam. Stačilo, aby sa ocitli na nesprávnom mieste a mohli skončiť zlinčované davom alebo umlčané v temnici. Ich smrť málo kedy niekoho zaujímala. Neboli to dcéry vážených rodín, neboli to ženy s majetkom. Boli to iné ženy. A preto ich životy aj smrti zostali v tieni. V týchto mrazivých príbehoch vidíme, že prostitútky platili daň zo svojho tela nielen hanbou, ale aj vlastnou krvou. A ak ich smrť aj prenikla do archívov, vždy to bolo len preto, že niekto iný, sudca, úradník, vyšetrovateľ, uznal, že stojí za zaznamenanie. No ešte skôr, než sa ich život skončil takto brutálne, čakalo na ne ďalšie ponižovanie. A to verejne, na očiach celého mesta. Ak bolo niečo v stredoveku isté, tak to, že prostitútka musela byť viditeľne označená. Mestá nechceli, aby sa miešali s počestnými ženami. Preto vznikli zákony, ktoré im predpisovali, čo smú nosiť a čo nie. V Londýne mali zakázané luxusné kožušinové kapuce. Namiesto nich museli nosiť pruhované kapuce, symbol, ktorý ich okamžite odlišoval. V Bristole sa objavilo príkazové nariadenie. Nech žiadna prostitútka nechodí mestom bez pruhovanej kapuce. Bola to stigma, ktorú bolo nemožné ukryť. Na hlave niesli znak, že ich telo je na predaj. A ak niektorá z nich porušila tieto pravidlá a obliekla sa ako dáma, riskovala prísny trest. Najčastejšie verejné poníženie. Takým trestom bol aj tzv. Ženský pranier. Žena tam stála pripútaná, zatiaľ čo dav jej nadával, pľul na ňu alebo po nej hádzal odpadky. Aby hanba bola ešte väčšia, mestské úrady jej často pred očami davu oholili hlavu. Predstav si tú scénu. Uprostred námestia stojí žena so slzami v očiach, ostrihaná dohola, zatiaľ čo ľudia kričia, že je hriešna. V Coventry zachádzali úrady ešte ďalej. Vydali zákaz, aby slobodné ženy vôbec bývali sami v prenajatom dome. Argument bol jednoduchý. Ak je sama, určite je prostitútka. Nešlo teda len o ženy, ktoré sa živili predajom tela. Podozrenie padalo na každú, ktorá sa odvážila žiť nezávisle. Tento systém viditeľnej hanby mal jasný cieľ – odradiť ďalšie ženy, aby kráčali rovnakou cestou. No v praxi sa stal len ďalšou formou násilia. Prostitútky boli nielen chudobné, ohrozené a zraniteľné, museli ešte aj denne niesť verejný znak svojej hanby. A keď sa dnes pozrieme na tieto zákony, vidíme jasne. Spoločnosť chcela, aby boli vždy na očiach. Aby každý muž vedel, kto je k dispozícii a aby každá žena videla, aký trest ju čaká, ak by sa vzoprela normám. Ale čo ak sa prostitútka rozhodla, že nechce patriť stovkám mužov, ale len jednému? V niektorých mestách bola práve takáto vernosť považovaná za zločin. Najväčší paradox stredoveku? Prostitútka mohla legálne patriť stovkám mužov, ale nesmela patriť jednému jedinému. Vo Valencii v 14. storočí fungovali mestské, oficiálne, regulované bordely. Prostitútky tam pracovali pod dohľadom, platili dane a boli súčasťou mestského hospodárstva. Ale keď si niektorá z nich našla muža, s ktorým chcela žiť ako konkubína, teda bez manželstva, ale vo vzťahu podobnom manželskému, stala sa z toho trestná vec. Záznamy hovoria jasne, stovky žien a mužov boli za takýto zločin pokutovaní. Muž musel nosiť hanebnú žltú kapucňu, žena bola opäť označená ako hriešnica. Mestské úrady tvrdili, že prostitútka v bordeli nemôže byť viazaná len k jednému mužovi. Jej telo má byť dostupné mnohým. A predsa niektoré páry to riskovali. Námorníci, ktorí zostali v prístave celé mesiace, si našli amiga, ženu, ktorá bola oficiálne prostitútkou, ale pre nich znamenala niečo viac. Sú prípady, kedy takéto vzťahy trvali roky.
Pre mužov to bola forma hrdosti, ukázať, že majú ženu len pre seba. Pre ženy to bol pokus o aspoň čiastočný únik z neustáleho kolotoča zákazníkov. Úrady však mali iný pohľad. Báli sa, že takto chudobní ľudia narúšajú systém, ktorý mal byť výsadou bohatých. Láska chudobnej prostitútky sa tak stala nebezpečnejšou než jej práca. A keď už láska bola trestom, čo čakal tie, ktoré sa rozhodli postaviť súdu a hovoriť o potratoch, bitkách a mukách za múrmi nevestincov? Niekedy sa hlasy prostitútok predsa len dostali do archívov. Ale vždy iba vtedy, keď išlo o súd. V Nördlingene v roku 1471 vypovedali ženy z mestského nevestinca proti svojim vlastným správcom. Opisovali roky zneužívania, násilia a dokonca aj nútený potrat. Ich slová boli tak šokujúce, že sudcovia napokon vyhnali správcov nevestincov z mesta a spísali nové pravidlá pre chod nevestinca. Jeden z mála prípadov, keď sa ich hlas stal dôkazom, nie zločinom. Ale v Augsburgu to vyzeralo inak. Prostitútka Gertrud Birkin bola obvinená z krádeže a tajnej prostitúcie. Týždne ju väznili a vypočúvali, až kým nezlomili jej vôľu. Nakoniec musela priznať, že vedie hanebný a mizerný život. Súd jej vlastné slová použil proti nej. Tieto dva príklady ukazujú, že súdy boli jediným miestom, kde ich bolo počuť, no väčšinou len preto, aby sa ich hlas premenil na nástroj odsúdenia. A práve tu sa natíska otázka. Ak ich príbehy poznáme iba zo súdov a záznamov iných, čo sa stalo s hlasmi, ktoré nikdy nikto nezapísal? Najväčšia tragédia je, že prostitútky v stredoveku takmer nikdy nerozprávali vlastnými slovami. To, čo o nich vieme, je sprostredkované sudcami, kňazmi, kazateľmi. Keď už sa ich hlas objavil, bolo to v súdnej sieni alebo v archíve a aj tam ho ostatní ohýbali podľa vlastných predstav. Prostitútka sa tak stala príbehom, ktorý napísali iní. A tí, ktorí mali moc, využili aj ich pokánie. Cirkev a panovníci vytvárali domy a rády pre kajúcne ženy. Viedeň mala Soul House, pápeži podporovali rády Magdalénok. Na papieri to vyzeralo ako záchrana. V skutočnosti to bolo ďalšie väzenie, len pod rúškom spásy. Ženy tam žili pod dohľadom, izolované, s jedinou možnosťou odísť, ak sa vydajú. Dokonca sa šírili klebety, že niektoré kláštory sa nelíšia od bordelov, rovnaké sestry, len iné pravidlá. Všetko to odhaľuje drsnú realitu. Ženy, ktoré spoločnosť označila za hriešne, boli umlčané, kontrolované a využívané až do posledného dychu. Najprv ako zdroj peňazí, potom ako nástroj pokánia. Pravda o prostitútkach v stredoveku nie je len príbehom hriechu či hanby. Je to príbeh o tom, ako spoločnosť dokázala obrátiť ženské telá na biznis, od daní až po ich spásu. A hoci ich hlasy miznú v archívoch, sticha k nám dodnes kričí jedna jediná otázka. Kto mal právo rozhodovať o ich živote a kto mal právo im ho zničiť?